Pri nanášaní PR88 na suché a čisté ruky dbajte hlavne na to, aby ste krém vtreli dostatočne aj na nechty, drážok nechtov a do priestoru za nechtami. Takto sú vaše ruky optimálne chránené pred znečistením olejmi a inými mastnými nečistotami. Oprava hnacieho hriadeľa predstavuje istotne tvrdý test pre PR88. Vďaka elastickému a z hľadiska hmatu stabilnému ochrannému filmu sedí náradie pevne v ruke. Masnota sa nedostane na vašu pokožku. Vďaka PR88 je dobre chránená. Napriek tomu si zachováte typický cit pre končeky prstov, bez ktorého by nechcel byť žiadny mechanik. Aj prvé čistenie s handrou nepoškodí váš ochranný film PR88. Naďalej zostane neporušený. Ruky sa umyjú pod tečúcou čistou vodou. Dodatočný čistiaci prostriedok spravidla nie je potrebný. Voda vnikne pod vrstvy špiny, uvoľní PR88, ktoré je potom spoločne so špinou odplavené. Výsledok je pôsobivý. Čisté ruky.